Zdravím vás, Krypton studie na mojom videu, na mojom kanále Krypton. Veľmi som rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude o zopár správach a novinkách. Celkom zaujímavé veci, aj keď veľa vecí som teda nevybral do tohto videa, ale poďte na náš Discord, fakt, že sa tam veľa, veľa diskutuje o rôznych veciach. Niekto tam riešil novinky, čo sa týka Binance plus Travalu, že tu začína celkom letieť. Library bol pridaný na Bittrex, respektíve pár voči USDT a tie začína letieť. Čiže to sú také vynikajúce veci, ktoré sa dozviete práve na mojom Discorde, na ktorý sa určite oplatí ísť, keďže tam sa proste komunikuje v kuse a väčšine o rôznych veciach. Určite to využijte. Ďalej platí to, že by ste mi mohli dať nejaké otázky, na ktoré chcete vedieť odpoveď, alebo teda môj názor. Ja nie som finančný poradca ani nič také, ale tak hlavne teda, čo sa týka krypta, na poväčšine veci mám svoj názor. Čo myslím si, že je to všetko o tom, aby sme zdieľali svoje názory a aby sme si vytvárali nejaký neutrálny pohľad z viacerých pohľadov. Dobre. Poďme teda na zo pár správ, alebo teda na market. Market cap nám sedí na hodnote 270 miliard, 24 hodinovú volume na 99 miliardách a BTC dominancia 66,55%. Čo sa týka marketu, tak ten je v pozitívnejších číslach, a to skrz toho, že Bitcoin sa nám ťahá až na 9900, sme sa teda dotkli 9900, podľa toho, na akej burze sa teda na to pozeráte. Čo sa týka najväčších výťazov dneška, tak tu máme Verge 156%, Unibright, Quant, ABB Coin, Numer, Zcash a tak ďalej a tak ďalej. A čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu je Electronium, ale to včera vystúpilo proste úplne šialenia a za posledných 7 dní je tu o 166% hore. Bearchain, BHEX token, HEX token a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, čo sa týka chartu, fakt, že zaujímavé veci sa nám tu dejú, a to je, že sa Bitcoin pušuje naspäť na túto líniu rezistencie, od ktorej sa zase presne odrážame. Čiže tu nám bolo zhruba raz, druhýkrát, tretíkrát, predtým sme tu nám mali dotknutie raz, dvakrát, trikrát, aj toto sa dá počítať ako test a uvidíme, že či sa teda odrazíme alebo nie. Celkovo tento push bol pre mňa veľmi prekvapivý, celkovo tie ukazovatele na menších timeframoch a aj na väčších timeframoch začínajú ísť do overbought teritoria. 4 hodín má ešte priestor na to, aby sa potiahol vyššie. No čo sa týka dvojhodinovky, tak tu na sme už v oversbought teritoriu s tým, že zase length má kopec priestoru na to, aby sme vyšli až možno na tú vrchnú hodnotu na tej 10 600. Čiže bude to dosť zaujímavé, ak prekonáme túto líniu a keď zavrieme nad ňou, podľa mňa nás tu nemá čo držať, len ísť proste na tú 10 600. Ak nezavrieme nad touto líniou, tak jasný odraz dole. Alebo teda možno ešte môžeme ísť do strany, ale bude to dosť zaujímavé a bolo by to veľmi, veľmi zaujímavé a dobré, ak by sme zavreli fakt na touto líniou a aby sme si vytvorili väčší high, než bol tu na pri týchto bodoch. Aspoň minimálne tú 10 600 po prípade sa potiahnuť vyššie. Ale čo sa týka toho mojej veci, že netradujem teraz, netradujem fakt, lebo zdá sa mi to dosť také nebezpečné, čiže stále čakám na tú markete a zatiaľ teda trade nie je žiadny zaujímavý pre mňa. Dobre, vďaka nášmu Discordu mám taký pocit, že Odar alebo niekto to tam proste hodil. Ledger Nano S za 50% sumu stačí ísť, nechám link v deskripcii a stačí si tam proste zadať ten promo kód We Are The Bull Run, čiže celkom pekné, alebo teda opíšete len toto a mali by ste dostať za 50% zľavu práve Nano, čo sa určite oplatí. Myslím si, že nemali by sme šetriť na takých veciach, alebo teda určite sa neoplatí šetriť na takých týchto veciach. Dobre, ešte jedna taká správa, extra správa prichádza práve z Írska, kedy rôzne kryptospoločnosti sú odmietané alebo majú odmietaný bankový servis skrz toho, že
proste je tam nejaké nevyriešené veci ohľadom regulácií v EÚ a tým pádom írska banka alebo teda banky odmietajú takýmto kryptospoločnosťam vytvoriť svoj vlastný účet v tej danej banke. Pre spoločnosti je to veľmi, veľmi podstatná vec a tu je aj ten veľký problém, že zatiaľ tá spojitosť medzi kryptom a reálnym svetom, hej, fiat peniazmi, tam je nutná, hej, čo sa týka spoločnosti. Ale toto zase na krypte by sa nestalo, alebo teda krypto nerieši to, že kto si môže otvoriť účet a kto nie. Zase chápem, že banky musia ísť s určitými reguláciami, ale myslím si, že keď veľa bank je ochotných otvoriť dvere pre takýchto rôzne spoločnosti, kryptospoločnosti, tak myslím si, že takéto menšie banky by nemali mať problém s tým taktiež. Dobre, poďme teda na ďalšie správy. J.K. Rowling, to je tá spisovateľka, ktorá prakticky napísala knihu alebo knihy o Harry Potterom, tak rozrušila kryptosféru, a to práve tým, že ona napísala, že ešte stále nerozumie Bitcoinu, čo je to, prosím, Bitcoin, vysvetlite mi to. Okamžite, kompletne celý Twitter sa do toho pustil, všetci, od Coinbase CEO, CZ sa tam zapojil, čiže Binance CEO, a každý proste tam dával tweety, čo je to Bitcoin, a mám taký pocit, že CZ napísal, že dá jej súkromnú lekciu, ak teda chce. Všetci sa do toho zapojili a je dosť zaujímavé vidieť, že práve takáto veľmi známa osobnosť sa tiež prikláňa k tomu, alebo tiež ju zaujíma, čo je to Bitcoin a prečo by do toho mala vstúpiť, aby teda vysvetlila ľuďom alebo teda svojim blízkym, že čo to vlastne Bitcoin je a že chce tomu pochopiť, čo je úplne skvelá vec. Ako som hovoril, stále viac a viac takýchto známych ľudí je veľmi potrebných do tohto sveta, aby sa to rozšírilo. Keďže Bitcoin sú slobodné peniaze, ako som hovoril predtým, Bitcoin nemá žiadne sponzorské, žiadne fondy, aby teda investoval milióny dolárov na reklamy a na budovanie a tak ďalej. Čiže preto ten progres bude možno menší alebo je menší, a preto si myslím, že práve takéto veci, kedy ľudia si sami dojdú na ten daný market, kedy chcú, kedy potrebujú, kedy to uznajú za vhodné, a stále viac a viac ľudí tu proste láka niečo, hej. Najhoršie je to, hej, ja keď som hľadal si včera články na to, že história Bitcoinu, čo sa všetko udialo od roku 2009 až po teraz, a hlavne teda som chcel nájsť, čo bolo pred rokom, a nechcelo sa mi ísť do histórie, do mojich videí, tak bolo to dosť smutné vidieť, že všetky články, alebo na poväčšine článkov, ktoré som narazil, keď som teda nešiel na on-chain Matrix, tak som narazil to, že Bitcoin išiel toľko a toľko, v marci išiel toľko a toľko, vo februári sa stalo toto a toto s cenou, čiže všetko je to zatiaľ hnané cenou a market priceom, čo nie je, myslím si, že taká najlepšia vec. Veľmi veľa vecí sa deje v kryptosfére, čo sa týka kódu a budovania, len sa proste o to málo informuje skrz toho, že strašne veľa ľudí zaujíma len a len cena. Čo sa týka toho, že kto jej to vysvetlil najlepšie, viac youtuberov spravilo na to video, no myslím si, že jedným z takých najlepších videí je práve Charles Hoskinson, ktorý je CEO Cardana, alebo teda tvorca Cardana, tak on vytvoril presne a čisto pre ňu video What is Bitcoin for J.K. Rowling, čiže úplne skvelá vec. Odporúčam vám tým všetkým, čo rozumiete anglicky, si to fakt pozrieť. Je to veľmi, veľmi dobré videjko, veľmi dobre vysvetlené. On celkovo robí, on má taký príjemný, dobrý hlas, čiže celkovo jeho videá sa pozerajú veľmi, veľmi dobre. Dobre, poďme teda na ďalšie správy, čo sa týka tejto veci. Samsung vydáva prvý blockchain 5G telefón, úplne úžasná vec, je to za spolupráci SK Telecom. Je to prvý 5G telefón, ktorý bude mať veľa blockchain features. Ako som už predtým informoval, tak Samsung má aj svoj vlastný store, Samsung Store, kde prakticky si ľudia vedia už teraz
teraz zakúpiť nejaké deaplikácie, alebo už sú tam položené nejaké deaplikácie a snažia sa tam pripojiť aj rôzne kryptoplatby. Čiže Samsung, čo sa týka budovania blockchain siete a pušovania blockchain siete a pušovania kryptomien, stále napreduje a to je len a len dobré pre našu sieť. Tento telefón sa volá Galaxy A Quantum, veľmi zaujímavá vec, nie je prvý, čo vydali blockchain telefón, ale sú teda prví, čo vydávajú 5G telefón a čo sa týka toho, že akým silným menom sú oni, čo sa týka smartfónom, tak sú asi jedným z tých najsilnejších, keď nepočítam teda Apple, a pušujú fakt tú blockchain technológiu veľmi, veľmi dopredu aj kryptomeny. A či je to skrz dôvodu toho, že možno majú nejakú slabú predajnosť voči Huawei a tak ďalej, čiže Samsung rastie oveľa pomalšie už než ostatné spoločnosti, ale je to úplne jedno. Čím viac takýchto vecí príde a čím viac implementácie, či už u rôznych deaplikácií, aj keď si myslím, že tie deaplikácie potrebujú byť oveľa lepšie a užitočnejšie, tým lepšie pre našu sieť. Fakt takúto postupnosť sme nevideli pred pár rokmi, aj keď je tu stále viac a viac spoločností, ktoré vydávajú svoj vlastný blockchain telefón, napríklad LG, tí sa tiež proste zapojili do tohto boja, že chcú byť konkurenčne schopní a vytvorili tiež nejaký LG, alebo teda svoj blockchain telefón, alebo teda pracujú na svojom blockchain telefóne, plus tu máme rôzne iné spoločnosti, napríklad aj Huobi vytvára svoj vlastný blockchain telefón a ešte je tu kvantum ďalších spoločností, ktoré by mali fungovať, alebo teda mali by mať aspoň nejaké features, blockchain features, a ktoré by mali tiež mať aj svoj, alebo kde by ste vedeli vedieť mať aj spustený node, čiže úplne úžasné správy. Čo sa týka toho napredovania, ako som hovoril, že nie všetko je to o brachoch a nie všetko je to o price action a len o chartoch a tak ďalej, tak tuna je perfektný post a spolupráca od VeChainu. VeChain predstavil novú blockchainom poháňanú technológiu na, alebo teda Medical Data Management platformu, čiže platformu, ktorá je už prakticky, alebo teda je to taká inovácia nového Medical Data platformy, čiže všetko je to o zberaní dát a o tom, že klient má uložené svoje dáta na blockchaine a svojim povolením dá v hoc akej klinike, ktorá bude využívať práve túto platformu, dá zdieľať svoje zdravotné údaje. Tento systém sa už testuje vďaka firme Dante, ktorá je práve na Cypre a je jedným z najväčších poskytovateľov týchto nemocníc na Cypre, čo je úplne úžasná vec a dúfame, že takýchto vecí príde viac, lebo presne práve takéto veci potrebujeme. Ja mám skúsenosť a aj na Cypre, kedy som musel ísť do nemocnice a sa ma pýtali, že aké operácie som mal predtým. Taká tá normálna, obyčajná vec, kde sa vás pýtajú, že na čo ste alergickí a také tie blbosti. No kto si už pamätá, čo ja som mal v detstve? Hej? A hlavne keď ste, alebo keď máte také dieťa, ako som bol ja, že som mal brutálne veľa zlomenín, v kuse som bol niekde dobitý, v kuse som bol niekedy v nemocnici, čiže to sú také veci, že človek si to nezapamätá. A fakt som si nepamätal vôbec veľa vecí, až tu, keď som prišiel na Slovensko a videl som svoju kartu, zdravotnú kartu, tak som zistil, že bol som na kopec operácií, keď som bol mladší. Čiže to sú presne také veci, že človek sa tomu môže vyhnúť. A jedna z tých takých posledných vecí, takých tých smutných vecí, je, že TON, alebo teda Gram, ten ich token sieť proste skončila, už to nebude fungovať, proste totálne sa toho vzdávajú, veľa ľudí tam proste príde o svoje peniaze, alebo teda aspoň o čas svojich peňazí. A bol to taký ten nie Ether killer, ale Bitcoin killer, každý sa na to spoliehal, že to bude teda najväčšia vec skrz toho, že Telegram je reálna spoločnosť, funguje a teda veľa ľudí dávalo tomu veľkú dôveru, no ukázalo sa to, že to je aj obrovský problém, keď má nejaká spoločnosť, ktorá funguje v tradičnom svete, chce niečo riešiť ohľadom kryptomien. Čiže netreba sa stále hnať do takýchto úplne bláznivých vecí. Dobre, čo sa týka zajtrajšieho livestreamu, zajtra by som chcel mať livestream, len taká posledná informácia, chcel by som porozprávať práve o tomto článku, kto zavesil niekto na náš Discord tento
tento post veľmi zaujímavé čítanie, plus ešte sa porozprávame niečo možno o Bitcoin platbách a plus ešte by som sa chcel vyjadriť alebo prejsť naspäť k tomu 5G telefónu a celkovo, ako som hovoril, dajte mi nejaké otázky, čo vás zaujíma. Dúfam, že teda sa zúčastnite môjho livestreamu, všetko bude na Twitchi. Na Twitch nechám link v deskripcii, alebo neviem, či to dám teda na YouTube, skúste si ma nájsť, nájdete ma klasicky CryptoInvest SVK, takto ma nájdete na veľa, veľa platformách a ak môžete, určite ma sledujte aj na Library, tam sa vám to oplatí skrz toho, že dostávate za to nejaké tokeny, ktoré začínajú mať hodnotu. Vidíme sa v ďalšom videu.